V dnešnom videu sa pozrieme, ako sa Mikel Arteta trápi v Arsenale, ako sa derie skrz problémy, ktoré sú tu ešte od čias Wengera či Emeryho, no a že mu to ide pomerne dobre. Taktiež sa pozrieme na Bukaya Saku, mladý anglický supertalent, ktorý musí hasiť obrovské problémy The Gunners, ale ide mu to pomerne dobre. Takže ešte pred začiatkom videa mi hoďte komentár, či je podľa vás práve Saka tým najväčším talentom v Premier League, no a my ideme spoločne na video. Bukayo Saka stihol aj napriek tomu, že má len 19 rokov, odohrať za Arsenal už takmer 50 zápasov, strelil taktiež 5 gólov a pripísal si tiež 12 asistencií. Je to rodený Angličan, no jeho rodičia pochádzajú z Nigérie a tak mal Saka na výber, ktorú z krajín bude reprezentovať. Vybral si Anglicko. Už od svojich 7 rokov je členom Akadémie Arsenalu a tak mu pušný prach doslova koluje v krvi. Jeho detským vzorom bol legendárny Freddy Ljungberg, futbalista, coach, ktorý dokonca mladého Saku viedol v akadémii. Pre mladého Saku to bolo splnenie obrovského sna. Predstavte si, že vás coachuje váš najobľúbenejší futbalista. Skvelý pocit. Navyše práve Ljungberg ukázal Artetovi cestu, i keď ten tam pridal ešte aj niečo z geniality Guardiolu. Saka debutoval v Arsenale ako 17-ročný v zápase, na ktorý si veľa fanúšikov Arsenalu možno ani nespomenie. Bolo to v sezóne 18-19 v zápase proti Poltave v rámci Európskej ligy. Čo je ale dôležité, tak Saka tam nastúpil na pozícii ľavého krídelníka, čo je post, na ktorom hrával prakticky vždycky. Napríklad aj v spomínanej sezóne v Premier League 2. Mimochodom, v tomto ročníku druhej Premier League strelil 5 gólov a pripísal si aj 8 asistencií, všetko z pozície ľavého krídla. Už v nasledujúcej sezóne veril Emery spočiatku Nelsonovi, ktorý ale veľmi nepresvedčil a ešte v rámci letného prestupového obdobia odišiel na hosťovanie. Saka ale šance nedostával, no tá nakoniec prišla. Zranil sa Lacazette a oba museli ísť na hrot, no a v týme nebol ešte Nketiah, ktorý tiež hosťoval. Šancu na ľavom krídle tak dostal Saka. No a nemyslíte si, že Saka okamžite žiaril. 6 zápasov, 1 asistencia. Hoci sa jednalo o mladého hráča, tak Emery ho proste musel posadiť. Saka veľmi nepresvedčil, i keď, ako som už povedal, bol to mladý hráč. Čo je ale dôležité, tak treba si uvedomiť, v akej situácii bol Emery. Reálne mu každým zápasom hrozil vyhadzov a tak musel experimentovať, skúšať, snažil sa zachrániť. Dokonca v jednom zápase vytiahol rozostavenie 3-5-2, no a zo záhrobia postavil do základu Ezila. To len dokazuje, v akých sračkách bol Emery. Áno, tak nepriamo som skritizoval vytiahnutie Ezila, ale Emerymu sa veľmi netreba čudovať. Trápil ho stred poľa. S hráčmi ako Willock, Guendouzi, Torreira, Xhaka veľa vody nenamútiš a Ceballos nie je taktiež svetová extra trieda. A vieme, prečo to tak bolo. Vedenie klubu nechcelo utrácať veľké prachy. Sice ja by som radšej minul po 40 miliónoch na záložníkov ako na Pepeho, ale vieme, prečo sa to dialo. Záložník nechodil a tak sa skúšalo aj nemožné, aby Arsenal tento post nejako zaplátal. Nehovoriac o tom, že Emery mal tých problémov oveľa viacej, aj na iných pozíciách. A keď utratíte všetky peniaze za Pepeho, potom vám chýbajú na iných miestach. Teraz sa ale pozrime na prácu Mikela Artetu v tomto prestupáku. Prišiel Gabriel, prišiel Soares, Mari, Runarsson, Willian a Thomas Partey. Arsenal veľa peňazí neutratil, ale môžeme povedať, že vzhľadom na to, že je to Arsenal a že situácia vo svete je aká je, tak OK, dajme tomu. Ale aby to bolo 200 miliónov, podobne ako utratila Chelsea, to určite nie. Každopádne prišli hráči, ktorých Arsenal potreboval. Pre toto video je veľmi dôležitý príchod Parteya. Je to skutočne ten hráč, ktorého Arsenal tak potreboval. Je to tá kreatívna osmička, po ktorej sa volá už od čias Wengera, možno Emeryho? Určite nie. Každopádne Partey je vynikajúci futbalista, pozdvihne zálohu Arsenalu možno aj o 3 levely.
Je to fyzicky silný hráč, nikdy sa nezastaví. S loptou na nohe je určite lepší ako Torreira. Ale je to tá kreatívna osmička? To nie. Ak si Partia nahodíme do softvéru, ktorý porovnáva jednotlivé štatistiky a dáta hráčov, tak typologicky veľmi podobným futbalistom je napríklad Kondogbia. Samozrejme sú to len dáta, čísla, ktoré neberú napríklad to, akým štýlom hraje Atlético Madrid, ale určitú výpovednú hodnotu nám to predsa len dá. A nemusíme byť zas až tak odkázaní na software. Inými slovami, Partey nie je Aouar a nie je to ani Paul Pogba, či hociaká iná tvorivá osmička. A úplne všeobecne, nie je to hráč, ktorý dokáže odomykať obrany súpera. Prečo Arsenal nekúpil Aouara, ostáva záhadou. Záujem tam zjavne bol, ale možno práve kvôli financiám, ťažko povedať. Prišiel Partey a sústreďme sa práve na to. Kvalitatívne to je vynikajúci futbalista, to som povedal. Nie je to tá kreatívna osmička, ktorú by som osobne ja chcel, ale nebudem tento príchod kritizovať štýlom chceli Aouara, typologicky nejakého hráča, šikovného, kreatívneho, a keď nevyšiel ten, tak oni priviezli Parteja, úplne, ale úplne iného hráča. To nebudem robiť. Respektíve, robil by som to v tom prípade, keby Arteta vybehol do zápasu s zostavou Partey, Ceballos, Xhaka. Tedy by som si povedal, what the fuck? Ale Arteta to nerobí a tak to nemôžem kritizovať. Všetko nasvedčuje tomu, že Arteta si uvedomuje svoje nedostatky v strede zálohy a dúfam, že si ich bude uvedomovať aj v zostave s Parteyom. Práve pri tých nedostatkoch zohráva kľúčovú úlohu práve Saka. 19-ročný mladý krídelník, ktorý na seba zobral obrovskú zodpovednosť. Nechcem povedať, že na ňom stojí úspech, respektíve neúspech celého Arsenalu, no zodpovednosť je to veľká. Poďme späť k Sakovi. Po tom, čo bol Emery odvolaný, prevzal kormidlo na istú chvíľu Ljungberg, ktorý Saku poznal z akadémie. No a ten ho kvôli zraneniam Kolašinača a Tierneyho postavil z obrovskej núdze na ľavého beka. Áno, bolo to z núdze, ale z istej časti Saku už poznal. No a boli sme svedkami prerábky, ktorá je podobná tej, aká sa deje v Bayerne Mníchov. Z pravého krídelníka sa stal jeden z najlepších ľavých bekov na svete. A taktiež sa to celé udialo len z núdze. Mimo bol Alaba, Lukas a tak tam Kováč postavil Davisa. Zvyšok je história. Sám som bol svedkom tohto historického okamihu a poviem vám, že Davis bol úplne mimo. Pozične, herne. Nedalo sa na to pozerať a z začiatku som tomu nejako nechápal. Každopádne Davis je mladý kluk a s pozíciou ľavého beka sa postupom času trošičku zžil. Trošičku. Teraz je jeden z najlepších ľavých bekov na svete. A podobne bola táto pozícia prišita aj Sakovi. Bol to krídelník, ľavý krídelník, vedel driblovať, mal rýchlosť, mal určitý drive a čo je dôležité, mal dokonalú prihrávku a center. Takže ostávalo doladiť možno defenzívnu prácu, pozičnú hru, možno nejaké čítanie hry a máme vynikajúceho moderného, kvalitného ľavého beka. Saka túto prerábku zvládol podobne ako Davies. Arteta mu to ale uľahčil. Prešiel na rozostavenie 3-4-3, no a zo Saku sa nestal klasický ľavý bek, ale ľavý wingback, čo je trošičku iná pozícia a možno práve pre Saku trošičku jednoduchší post. Čo je ale dôležité, prechodom na formáciu 3-4-3 eliminoval Arteta svoje nedostatky. Nekvalitný stred poľa, nekreatívny stred poľa, no a taktiež obranu posilnil od ďalšieho hráča, keďže vieme, že tí stopery Arsenalu, no, žiadna sláva. Podstatné pre toto video bude, aby Arteta pokračoval v tomto rozostavení aj po príchode Parteya. Ako som už povedal, Arteta vystúžil obranu tromi obrancami. Tierney, Gabriel a jeden ďalší stoper, to neznie až tak zle. Navyše tam má dvoch wingbackov, prerobeného Saku a Bellerina, ktorí majú ofenzívne úlohy, ale ich prínos je aj v defenzíve. No a ostáva stred poľa, ktorý by mal byť v zložení Partey a jeden z dvojice Xhaka Ceballos. Zrekapitulujme si teda plusy tohto systému. Vystúžili sme ešte viac dosť zlú obranu Arsenalu. Našli sme lepšiu pozíciu pre Saku,
pre ktorého ako bývalého krídelníka bude ľavý wingback lepšia pozícia ako klasický ľavý back. Nestratili sme ale Tierneyho, ktorého by na lavičke bola obrovská, ale obrovská škoda. Ďalej, nestratili sme ani v ofenzíve. Máme tam stále Aubameyanga a či už Lacazetta, Pepeho alebo Williena. V ofenzíve sme nestratili nič. Čo je ale dôležité, tak sme našli týmu ideálnu formáciu, keďže v týme nemáme jednak kvalitnú 8,5, ale ani 10. Inými slovami, nemáme tam ani Bruna a ani Kevina De Bruyneho. Takže tento systém sedí Arsenalu dokonale. Mínusom môže byť veľká medzera medzi zálohou a útokom, keďže veľa tímov radšej preferuje formáciu 3-4-1-2 ako klasické 3-4-3. Takouto zmenou prešiel napríklad aj Antonio Conte. Toto ale skvele rieši práve nasadzovanie Saku na pozíciu ľavého wingbacka. Už som vravel, že je to pôvodne ľavé krídlo, rýchle, s ťahom na bránu a skvelou prihrávkou. A presne takýto hráč chýba Arsenalu v strede poľa. Manažer Arsenalu dal Sakovi pokyny, ktoré by sme mohli v stručnosti opísať asi takto. Ak útočíme, si ľavý stredný záložník, no a keď bránime, tak si ľavý wingback. Kľúčovú úlohu pri tomto zohráva práve Tierney, ktorý nie je stoper, je to ľavý back, ale áno, keď bránime, tak vie zahrať aj toho ľavého beka. No a keď útočíme, tak dokáže držať šírku ihriska, podporovať ofenzívnu fázu. No a nie je to stoper, čiže nedostávame sa do situácie, kedy nám po kraji beha napríklad Smalling, ako kedysi pod Fergusonom, alebo dajme tomu ten Pavard. No a ak sa pozrieme na predispozície Saku, tak OK. Nie je to klasický záložník, no dokáže splniť to, čo iní záložníci Arsenalu nie. Saka má ako ľavý krídelník ťah na bránu, aký nemá žiaden záložník Gunners. Dokáže šprintovať, obchádzať v strede poľa protihráčov a dôležitú úlohu v tom zohráva aj fakt, že je ľavákom a dokáže tak hroziť skvelými prihrávkami, keďže to nemá cez nohu. Ak by bol pravákom, mal by to oveľa náročnejšie aj v obranej, aj v útočnej fáze. Takto to celé klaplo dokonale. Moje slova dokazuje aj hitmapa Saku v zápase proti Leicester City. Ako môžete vidieť, tých dotykov v strede poľa bolo fakt veľa. Ak si to porovnáme napríklad s hitmapou Davisa v zápase proti Hoffenheime, tak ten rozdiel je značný. Poďme ale na ďalšie čísla. Saka dokáže zo všetkých hráčov Arsenalu, ktorí v tejto sezóne odohrali aspoň 100 minút, obísť protihráča najviackrát. Spomedzi všetkých stredných záložníkov mu v tomto dokáže konkurovať možno iba Ceballos, nikto iný. No Bukayo k tomu pridá neskutočný drive a rýchlosť, čím sa stane ťahovou zložkou v zálohe Arsenalu. V úvodzovkách takým Pogbom v trojčlenej zálohe, berke to ale s obrovským nadhľadom. No neviem lepšie opísať ťahovú zložku v zálohe, možno takým Modričom, dajme tomu, samozrejme opäť s nadsáckou. Suma sumárov, Arsenal posilnil vynikajúco a chce sa mi veriť, že to v ďalších kolách nezabije stredom poľa, dajme tomu v zložení, Xhaka, Partey, Ceballos. To by som ostal veľmi, ale veľmi sklamaný. Radšej nech to hraje takto, Saka nech hraje ľavého wingbacka, no a jeden z dvojice, Xhaka, Ceballos, môže kľudne sedieť na lavičke. Osobne som veľmi rád, že Arteta zatiaľ vidí ten herný nedostatok a snaží sa ho nejako riešiť, už keď to vedenie nedokázalo vyriešiť príchodom Aouara. Za to Artetovi obrovské plus. Čo hovoríte na využívanie Saku na pozícii ľavého wingbacka, respektíve ľavého stredného záložníka? Zaujímavý ťah, čo poviete? Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Hoďte like, video zazdieľajte. No a vidíme sa už čoskoro. Zdraví vás Vilko, nazdar.